V základnej umeleckej škole Mikuláša Schneidera Trnavského zorganizovali koncert komornej hudby v podaní klavírneho tria. Prípravu absolventkám skomplikoval koronavírus a epidemické opatrenia. Tá práca v komornom telese počas pandémie je vlastne nepredstaviteľná. Takže dievčatá museli pracovať iba každá sama na sebe. Ako náhle nám to okolnosti dovolili, tak sme začali pracovať spolu. V tom repertoári tohto koncertu boli skladby, ktoré odzneli aj na Schneiderovej Trnave, ktorá sa uskutočnila minulý rok v októbri, takisto online priestore. Takže dá sa povedať, že tento repertoár už mali nacvičený. Koncert sa nám hral výborne. Ako dávali sme do tej hry to, že sme hrali posledný krát a sme si to tak snažili užiť, aby sme mali z toho nejakú pamiatku alebo taký super zážitok. Súčasťou predstavenia boli aj tri vstupy z divadelnej hry o holokauste. Špeciálnu hudbu pre trio zložil skladateľ Peter Špilák. Je to autorská hra a už pri písaní, alebo teda pri výbere námetu, mi teda napadlo, že by som tam chcel mať živú hudbu. Dievčatám sa to veľmi ľúbilo, veľmi radi chodili, aj keď je to veľmi emotívne silná hra, čiže po každom predstavení dievčatá ronili slzy. Dievčenské trio vzniklo pred 9 rokmi. Odvtedy zožali úspechy aj na viacerých hudobných súťažiach, napríklad v Banskej Bystrici, Detve či Komárne. V roku 2019 sa na festivale Eugena Suchoňa v Pezinku stali laureátmi v komornej hre. Katarína Borovská, Mestská televízia Trnava.